kapitána, aby si přišel prevziať cenu. Odozdá starosta obce Ješková Ves, pan Palko Greguš. Gratulujeme našim chlapcom. Dúfame, že ďalšom období sa dariť lepšie ako dneska v tom prvom zápase. Druhé miesto obsadili hráči futbalového klubu Skicov. Chlapcom gratulujeme. Poprosím ich zástupcu, lebo kapitána, aby si prišiel prevziať pohár. Pohár odozdá starosta obce Veľký Klíž, pán Jožko Bielý. Takže ešte raz chlapcom zo Skicova gratulujem. A na budúci týždeň sa stretneme na turnaji na Skicove. Prvé miesto na dnešnom turnaji obhájili vlaňajší víťazi telovýchovná jednota družstevník Rajčany. Prosím veľký potlesk pre chlapcov z Rajčan. Poprosím ich zástupcov kapitána. Cenu odozdá starosta obce Ješková Ves, pán Greguš Pavel. Dobre sú trénovaní potom. Takže toto je pohár, ktorý im ostáva. A ešte poprosím, aby tu kapitán zostal a prebral aj putovný pohár starostu obce Veľký Klíž, ktorý odozdá starosta obce Veľký Klíž, pán Jožko Bielich. Potom si kúpáte nejaké tempo. Takže ešte poprosím fanúškov pre veľký potlesk pre chlapcov z Rajčia. Dnešný zápas, teda dnešný turnaj mal aj takéto, teda, že bude vyhodnotený najlepší strelec. Najlepší strelec sa stal Štefan Kučera z domáceho Veška Veľký Klíž, ktorý dal 6 golov. Poprosím Števka, nech si príde prevziať cenu. Odozdá podpredseda Veška Veľký Klíž, pán František Bokur, ako aj podpredseda oblastného futbalového zväzu Prievidza. Števko, gratulujeme, nech sa ti darí aj v budúcnosti. Veľký pre Štefana. Ďalší je najlepší brankár, najlepší vyhodnotený, hostačný Ondrej. Gratulujeme. Cenu odozdá pán predseda OŠK Rasto Beliansky. Ďalší vyhodnotený je najtechnickejší hráč. Najtechnickejším hráčom sa stal Fruny Jakub z Eška Nevidzany. Pokiaľ tu není niekto, niekto príde prevziať za ňo. Cenu odozdá starosta obce Ješková Ves, pán Palko Greguš. Gratulujeme. Продолжение следует...